Ja som Dominik, vítajte u mňa na mojom kanáli. Keď prídem zo školy, urobím si domáce úlohy, však úlohy sú škaredé, nikto nemá rád školu. Škole ma tady a zjebe, buď so seruskou, alebo začne niečo nadávať, alebo Jano začne na mňa byť zlý, buď začne mi hovoriť, že poďme robiť English or Spanish, alebo hráč, alebo sráč, challenge, už ma to nebaví, preto doma je najlepšie, v škole není dobre, ja si to tu užijeme, všetci si to užijeme, mám vás rád všetkých, konzolu, je tu super dobro, zoberiem ovládačik, užijem si to tu, za konzolou je dobre, zapnem Roblox alebo Minecraft, buď Minecraft alebo ten simulátor, to je na vás, zoberiem kameru, zapneme, začnem natáčať, ona beží, pozdravím sa s divákmi, ahojte diváci, dúfam, že máte odber odo mňa, takže potom uvidíme sa, ahojte diváci, čau. Keď som hladnučký, zoberiem si môj snečík, buď zoberieme termixík, alebo zoberieme nejakú omáčku, dáme si tomu nejaké klobásky, to bude chutnučké a dúfam, že mi uchutím si, buď si dáme kefírček, alebo nejakú sladkú limonádu, televízor a zapneme Roblox, Roblox je nejaké dobré videočka, kúkneme Roblox videočka, alebo Minecraft, alebo nejaký obľúbený youtuberov, Mami sa okúpa aj vyzlečom sa úplne, a to bude veľká švanda, tu mám peknú vaničku, okúpem sa čistučke, napustíme vodičku, až do Korán, to bude dobrá kúpeľ, asi to užijeme, Dom idem spinka, keď už sú 9 hodín,